Príbeh, ktorý inšpiroval milióny. Toto je príbeh chlapca, ktorý sa mohol vzdať, ale neurobil to. Vo veku 12 rokov spieval na ulici, aby pomohol mame. Vo veku 13 rokov zverejnil prvé videá na YouTube. Vo veku 14 rokov si ho všimol producent Scooter Braun. Vo veku 15 rokov vydal prvý hit Baby. Vo veku 19 rokov prechádzal krízou identity. Vo veku 21 rokov čelil nenávisti a kritike. Vo veku 24 rokov sa znovu zrodil ako veriaci muž. Vo veku 25 rokov sa oženil a zmenil životný štýl. Vo veku 28 rokov znovu vystupoval s rešpektom. Vo veku 30 rokov pomáha ľuďom bojovať s úzkosťou. Volal sa Justin Bieber. Možno práve teraz prechádzaš ťažkým obdobím. Ale tvoj príbeh sa nekončí. Tvoj čas ešte len príde. Ak sa ťa to dotklo, zdieľaj to ďalej. Niekomu tým môžeš zmeniť život. Nikdy sa nevzdávaj.